Multikulturálne rozdiely v zdravotníckej starostlivosti u ukrajinských pacientov. V starostlivosti ukrajinských a slovenských pacientov rozlišujeme kultúrne rozdiely v prístupe k zdravotníckej starostlivosti, rodinnej dynamike, komunikácii a postojov k zdraviu. Obe krajiny majú jedinečné tradície a zdravotnícke presvedčenia. Tu sú kľúčové ukazovatele multikulturálnej ošetrovateľskej starostlivosti. Komunikačný štýl. Ukrajinskí pacienti preferujú priamu a úprimnú rešpektujúcu komunikáciu, oceňujú podrobné vysvetlenie ohľadom liečby a starostlivosti. Slovenskí pacienti si cenia slušnú a rezervovanú komunikáciu, zdravotné sestry by mali pristupovať citlivo najmä k závažným zdravotníckym témam. Usmernenie pre prax. Posúďte preferencie každého pacienta v oblasti komunikácie a prispôsobte sa im. Použitie prekladačov môže byť nevyhnutné kvôli jazykovej bariére. Ukrajinských pacientov je rodina ústredným prvkom pri rozhodovaní o zdravotnej starostlivosti, často zapájajú členov širšej rodiny do lekárskych rozhodnutí a starostlivosti, najmä počas hospitalizácie. Členovia rodiny môžu byť prítomní, aby im poskytli emocionálnu a praktickú podporu. Pre slovenských pacientov je rodina taktiež dôležitá v zdravotníckej starostlivosti, ale sú zvyknutí robiť skôr nezávislé rozhodnutia alebo konzultovať len s úzkymi členmi rodiny. Usmernenie pre prax, umožniť a podporiť zapojenie rodiny podľa potreby, ale rešpektovať preferencie pacientov o tom, kto by sa mal podieľať na zdravotnej starostlivosti. Postoje k poskytovateľom zdravotnej starostlivosti a liekom. Ukrajinci si často vysoko vážia poskytovateľov zdravotnej starostlivosti a môžu sa im podriaďovať najmä v staršej generácii. Niektorí však môžu mať tiež silnú preferenciu prírodných liečiv a alternatívnych liečebných postupov. Slováci môžu podobne rešpektovať lekárskú autoritu, ale môžu byť aj opatrní, pokiaľ ide o liečbu a lieky, niekedy uprednostnia podrobné vysvetlenia alebo spochybnia liečbu, ak si nie sú istí. Usmernenie pre prax. Poskytnúť jasné vysvetlenia možnosti liečby a rešpektovať akékoľvek preferencie pacienta, tradičných či prírodných liečebných postupov, ale zároveň ich vyvážovať starostlivosťou založenou na dôkazoch. Náboženské a duchovné presvedčenia. Ukrajinskí pacienti sú prevažne ortodoxní kresťania a ich náboženské presvedčenie môže ovplyvniť ich názory na zdravie, starostlivosť na konci života, pôst či stravovacie preferencie. Zároveň duchovná podpora môže byť veľmi dôležitá najmä počas vážnej choroby. Mnoho Slovákov sa identifikuje ako rímskokatolíci, čo môže ovplyvniť rozhodnutia týkajúce sa zdravia, stravovacie obmedzenia a praktizovanie duchovnej činnosti počas choroby. Niektorí môžu v rámci svojej starostlivosti vyhľadať kaplána alebo duchovnú podporu. Usmernenie pre prax. Ponúkať prístup k službám duchovnej starostlivosti, rešpektovať náboženské praktiky a byť citlivý k stravovacím potrebám počas náboženských obradov. Názory na bolesť a chorobu. Pre ukrajinských pacientov je bolesť často vnímaná ako prirodzená súčasť choroby a je málo pravdepodobné, že ju otvorene prejavia, čo môže viesť nedostatočnému hláseniu bolesti. Slovenskí pacienti môžu byť tiež zdržanliví k bolesti, ale vo všeobecnosti sa cítia pohodlnejšie pri diskusii o príznakoch, ak sa ich na to priamo opýtajú. Usmernenie pre prax. Aktívne sa informujte o úrovni bolesti a pamätajte, že niektorí pacienti môžu minimalizovať bolesť, preto zabezpečenie príjemného prostredia môže zlepšiť výsledky liečby. Zdravotná gramotnosť a informačné preferencie. Starší Ukrajinci môžu mať obmedzenú zdravotnú gramotnosť kvôli bariéram zdravotnej starostlivosti vo vidieckých oblastiach, zatiaľ čo mladšie generácie môžu byť informovanejšie. Mnohí môžu očakávať podrobné vysvetlenie svojho stavu a možnosti liečby. Zdravotná gramotnosť je medzi Slovákmi vo všeobecnosti dobrá, ale stále sa môže uprednostňovať dôkladné a jasné vysvetlenia. Starší slovenskí pacienti môžu mať odlišné chápanie zdravotných informácií a môžu sa spoliehať na tradičné poznatky. Usmernenie pre prax. Prispôsobte informácie úrovni zdravotnej gramotnosti pacientov a v prípade potreby poskytnite tlačené a preložené materiály. Paliatívna starostlivosť. Ukrajinci môžu uprednostňovať zapojenie rodiny do paliatívnej starostlivosti. V tomto období môžu byť dôležité náboženské rituály a obrady. Podobne ako Ukrajinci, aj slovenskí pacienti si môžu vážiť prítomnosť rodiny a náboženské obrady. K diskusiám o konci života však možno pristupovať opatrnejšie. Usmernenie pre prax. Pristupujte k rozhovorom o konci života s citlivosťou a rodine ponúknite podporu. Rešpektujte všetky náboženské kultúrne obrady požadované pacientom či rodinou. Zhrnutie. Ukrajinci preferujú priamu a čestnú komunikáciu s rešpektujúcim tónom. Ukrajinci chcú často zapájať aj širších členov rodiny do rozhodovania v medicínskych rozhodnutiach a starostlivosti špeciálne počas hospitalizácie. Prechovávajú veľkú úctu voči poskytovateľom zdravotníckej starostlivosti. Duchovná podpora je veľmi dôležitá najmä počas závažných ochorení. Bolesť je vnímaná ako prirodzená súčasť ochorenia, ale môžu byť pacienti menej otvorení vyjadriť ju.
Starší Ukrajinci majú zníženú zdravotnícku gramotnosť kvôli nižšej dostupnosti vo vidieckych oblastiach, ale mladšia generácia je informovanejšia. Ukrajinci preferujú zapojenie rodiny v paliatívnej starostlivosti a pri rozhodovaní.